Pomodlíme sa. Prosím. No, aby to nedopadlo ako naposledy, že sa nám tu zosypete. V poriadku, môžeme uspávať. Rozkaz. Dovidenia, pán Lukáč. Drahí kolegovia, dnes operujeme Štefana Lukáča, mozgovú aneurizmu. Vzhľadom na jej tvár a veľkosť sme upustili od coilingu a budeme to operovať otvorene. Samozrejme za prísneho neuromonitoringu. Prosím, začníme ešte dnes. Áno. Len som si chcel prejsť postup. Ktorý všetci v tejto miestnosti robili už tisíckrát. No, dobre. Môžeme začať. Doktorka Maxová. Áno. Doktor Zima si vás vyžiadal na operáciu. Ale ja to raz urobím niečo iné. Nevyzeral, že by ho to trápilo. O čo ide? PKI po akútnom infarkte myokardu. Dobre, idem. No moment. Ja už som podal anestézu, ja ho teraz nezobudím. Johnny, pokoj. Doktor Vrabec. Tak čo, prerušíme operáciu a budeme tu robiť na dve anestézy, alebo budete veriť, že to zvládnete aj sám? Zvládneme to. Vynikajúco. Neskôr sa k vám pridám. Držím vám palce. Papu. Ste dobrý doktor. Čakáte reciprocitu? Tej sa mi dostalo, keď ste si vyžiadali na operáciu mňa. Myslel som si, že vy si na takto hlúposti nepotrpíte. Veď si ani nepotrpím. Prečo sa tu o tom bavíme? Ste mizogín. Fakt? Áno. Neznášate ženy. Jasné. Práve preto tu teraz jednej zachraňujem život. Viete, prečo som si vybral k operácii práve vás? Prečo? Lebo som dúfal, že aspoň vy dokážete na operačke držať jazyk za zubami. Na budúce práve na tom svoje rozhodnutie. Čo má za problém? Je to Pako. Ha? Ale operuje výborne. Odchádza nám. Priamo mu sa srdce. Poď. Naskoč.